Ľudia potrebujú hrdinu, niekoho, ku komu môžu vzhliadať. The Rock Dwayne Johnson. Umrieme v tejto bitke. Môj čas ešte neprišiel. Neviem ako tvoj. Vo svete mýtov a legend sú vaši bohovia s nami. Nie, za to Diev syn áno. Ako neporaziteľný... Ja som Herkules! Herkules. V stredu o 20:25 na Pluske.